Ahojte, Toxi, skvelé videjko, že? A ľudia, dneska to nové videjko, špeciálne, základné veci. Takže ľudia, že ja ako youtuber Toxi budem mať milión peniazy. Máš to? Ja nie. Vonka pádíš. Pojďte sa. Ja. Tu je si. Vonka súžima je. A tu som ja. A ľudia majú tu veci. Dášť. A to je v pohode. Ináč, keby som bol frajer, ľudia, tak si mi dajú čo je. Kúkneme sa, čo je vonka. To nie je tu nič. Hej? Ten pes. Kričí. Vonka páda. Čo vonka páda? Takže ľudia, mal som budeme veľké frajere, budeme veľa peniazí, budeme mať veľa telefóny, budeme mať veľa počítačov, klesnicov, šísku, možno kúpim tlak. Alebo si mi ísť niekde na more, takže si deň, alebo na várej, alebo Českého hradu, tam čo máš guličky, také späť tam. A doma budú sa chcieť šlený. Čo máš robiť? Už nemáda. Direkt sa, ty ten chlapec. Taký šalený. Čo môže vytvoriť na svete? Keď som dúfal, že ty budeš youtuber, ja som bol taký malý a som už ani nemal takú veľkú snahu točiť video, takže ty daj veľký odber. Je tu kúšok žima, veľká, takže mlknem od radosti. Toto čo? Ja som tu dosť pohľadám do všetko tu doraz, takže to žitko nebude zlé. Takže, ja si tu kreknem a budem. Prosím ťa, hore, čo si tým, Boh chce mať 300 baterov, prosím. Tak už, keď som sa nás bránil, keby mi aj na to bil teraz. Čo, všimne mi? Minulé som išiel vonka a spal som skryť auto a dopadol som tak na kríže rovno. Ale dúfal som, že budem frajer, lebo ja ja som taký spôsobaný chlapec, že ja mám 18-50 miliónov okolo, hej. Keby som nebol Fereta, kto by točil tú YouTube kanál? To je tu. To nejaké, bo vonka páda dyžak, keby bolo dážď, tu sme my a keď sa ľudí páčilo, máme nejaký like, odber, viete to dážď, čo to je hore, všetko, ten Rex, viete odber, like a majte sa pekne, už nejakú modelujú a nazvať to Serus. To tak nemôže byť.